Nájsť silu v tých neľudských podmienkach, zachovať si ľudskú dôstojnosť, neupadnúť do zúfalstva, to bolo nad ľudské možnosti. A práve tu sa prejavila tá Božia moc, tá sila, ktorú dostali. Modlitbou blahoslavenstiev spoznávali, že cez utrpenie, cez obetu môžu naozaj objaviť takú plnosť, hodnotu života. Je to veľmi ťažká cesta. Neprispôsobiť sa tomu, čo je okolo nás, neupadnúť do zúfalstva. Kedy už Berlín bol vlastne prakticky obklúčený sovietskou armádou, avšak SS ešte dokázala týchto väzňov z tých pobočných táborov okolo Sachsenhausenu, najmä z Berlína, pozbierať a previesť ich späť do Sachsenhausenu. A stadiaľ vlastne potom začali s tými, ktorí boli toho schopní, tzv. Pochod smrti, alebo nemecky teda Todesmarsch. Ako hovoril svätý Ignác Loyoli, že sme tu putníkmi, sme tu dočasne a putujeme do nebeskej vlasti. A to sa snažím si uvedomovať tuto na tomto chodníku, na tomto mieste, kde možno povedať, že kráčame po cintoríne, po obrovskom cintoríne, kde zomrelo nespočetné množstvo ľudí. SS-mani, keď zbadali, že Tomáš nevládze pochodovať a zdržuje pochodujúcu kolónu, vytrhli ho z radu a sotili do priekopy. Otec prosil, že syn je chorý, aby doprial chvíľku oddychu. SS-man na to 2 strelami z automatu zabil Tomáša a jeho otca. Takto si pán povolal celú rodinu.
naša puť sa končí tu, pri tomto pamätníku, kde je napísané teda aj v nemčine a potom aj v hebrejčine úryvok z jedného zo žalmov pre Jeruzalem, proste o pokoj.